Ako vám môže 5 eur na osobu skomplikovať cestu k hypotéke? Od 1. júla sa mení životné minimum, a to ako pre dospelú osobu, tak pre nezaopatrené dieťa. Nové sumy životného minima si môžete pozrieť v tejto tabuľke a hoci sa zvýšili iba o 1,9%, žiadateľom o hypotéku s hraničným príjmom môžu okresať konečnú sumu hypotéky. Banka pri žiadosti o úver posudzuje čistý príjem žiadateľa, od ktorého sa odrátava životné minimum všetkých členov domácnosti a splátky existujúcich úverov. Po zaplatení mesačnej splátky musí žiadateľovi ostať finančná rezerva vo výške 40% z čistého príjmu. V prípade, že žiadateľovi nevychádza dostatočná výška hypotéky, môžu žiadať o úver dvaja, a to ak ide o manželov. Týmto sa zvýši výška čistého príjmu. Alebo nájsť banku s dlhšou dobou splatnosti a nižšími splátkami. Pri akejkoľvek situácii spojenej s hypotékou určite odporúčame osloviť šikovného hypošpecialistu.